3. Mojžišova 17. kapitola 14. verš nám hovorí, že dušou akéhokoľvek tela je jeho krv v jeho duši. Vedci zisťujú, že pravdy písma sú doslovnejšie, než si vôbec dokázali predstaviť. V krvi boli objavené drobné čiastočky, ktoré sú podľa všetkého nezničiteľné. Tieto drobné čiastočky sú menšie než 10 mikrónov a nie je ich možné vidieť štandardnými medicínskymi mikroskopmi. Boli vyvinuté nové metódy mikroskopie, čo umožňuje vidieť tieto čiastočky v ich živej forme. Francúzsky vedec Gaston Naissens vytvoril špeciálne súčiastky mikroskopu, ktoré mu umožnili vidieť tieto drobné čiastočky, ktoré nazval somatidy, čo znamená telo, ktoré tvorí. Počas experimentov profesor Naissens zistil, že somatidy obsahujú genetický materiál, ktorý je už v dnešnej dobe vedeckou komunitou plne pochopený a prijímaný. Tieto somatidy sú polyformického základu a majú schopnosť prechádzať z jedného štádia do druhého. Nie sú ovplyvňované vysokými teplotami, extrémne toxickými chemickými látkami a dokonca ani nukleárnou radiáciou. Profesor Naissens verí, že tieto somatidy sú subcelulárne, žijúce a reprodukujúce sa subjekty. Sú predchodcami DNA a snáď i stavebnými prvkami života. Pred asi 6 rokmi som sa dozvedel o týchto čiastočkách počas vedeckého výskumu, ktorý som viedol. Tento výskum však nemal žiadnu spojitosť s archeológiou. V danej dobe som používal štandardný vedecký mikroskop, ale nevidel som žiadne čiastočky, no vedel som, že tam určite sú. Začal som vyvíjať svoj vlastný mikroskop podľa vzoru profesora Naissensa. To, čo vidíte za mnou, je spomínaný mikroskop v jeho poslednom štádiu vývoja. Mikroskop využíva mimoriadne čierny xenón alebo zacieľovací zdroj svetla, ktorý môže byť kombinovaný s wolframovým svetlom. Svetlo je smerované cez vzorku uloženú v mikroskope a prechádza cez ňu, čo sa nazýva konfigurácia tmavého poľa. Svetlo odrážajúce sa od objektu je prenášané cez mikroskop a zväčšené viac než 1000-krát. Obraz je potom zachytený veľmi citlivou CCD kamerou a prenesený na monitor, na ktorom možno vidieť extrémne zväčšenie až o 30 000-krát. Na základe týchto podmienok môžu byť na tmavom pozadí jasne viditeľné drobné žijúce čiastočky. V roku 1996 som s mojou rodinou cestoval do Nashvillu na návštevu k Wyattovým. Vzal som so sebou aj mikroskop, ktorý bol v počiatkoch svojho vývoja a ktorého časti boli v tej dobe ešte prenosné. Zložil som ho v suteréne ich rodinného domu. V jeden večer ma Neil Wyattová poprosila o preskúmanie materiálu, ktorý bol prinesený z pohrebnej jaskyne, aby som zistil, či sa tam nachádzajú spomínané drobné čiastočky. Bez toho, aby som vedel, jedna z týchto vzoriek obsahovala krv, ktorej vzorku vzal Ron z povrchu truhly z mluvy. Vzorku som umiestnil pod mikroskop a uvidel som tisíce drobných čiastočiek. Niektoré z nich sa stali jasne viditeľnými. V tom čase Neil, stojac za mnou, začala plakať. Keď som sa k nej obrátil a uvidel výraz jej tváre, ihneď som si uvedomil, že vzorka, na ktorú sme sa pozerali, bola vzorkou krvi Ježiša Krista, ktorú Ron našiel. Takže zoberieme vzorku a zmiešame ju s trochou vody. Mix it with sterile water. And a test tube there. Zoškrabni tam trochu. To stačí. Teraz to zamiešame s trochou vody. Bude stačiť pár kvapiek. Takže teraz máme vzorku pripravenú v mikroskope. Zaostríme na ňu a uvidíme, čo sa nám ukáže na monitore. A tu ich môžeme vidieť. Tisícky živých čiastočiek, menších než štvrtina mikrónu. Spory majú veľkosť 0,5 mikrónu a väčšina týchto živých čiastočiek je zväčšených 17 000-krát. Ale
Biblia nám hovorí, že v krvi je život a v nej sa skutočne nachádzajú tisícky drobných živých čiastočiek, o ktorých väčšina ľudí ani len netuší. To isté by ste videli aj v živej krvi. Vedci potvrdzujú, že tieto drobné živé čiastočky nikdy nezomierajú. Krv môže uschnúť, no tieto čiastočky sú nezničiteľné. Hovorí sa o nich, že sú základom života. Výsledkami, ktoré sme získali, v žiadnom prípade nemôžeme dokázať, že skúmaná vzorka bola vzorkou Kristovej krvi. Avšak my veríme, že táto vzorka pochádza z miesta, z ktorého ju Ron pred niekoľkými rokmi vzal z vrchnáku púzdra, v ktorom bola truhla zmluvy.